Vítame vás pri televíznych obrazovkách opäť pred sviatkami. Tentokrát to bude však pred veľkonočnými. Sú to sviatky kresťanské s pohanskými zvykmi. No a dnes si pre nás Milotka pripravila napečenie barančeka. Ahoj Zuzka, krásny deň všetkým divákom televízie Liptov. Veľká noc to je aj o pečení, to je vlastne o dobrom jedle. A ako si spomenula, tak budeme robiť veľkonočného barančeka. Tých receptov na veľkonočného barančeka je strašne veľa. Od kysnutého cez piškotového, zdobeného rôznym cukrovým sladkým snehom. Ale my si spravíme, pripravíme, upečieme, vyčarujeme takého veľkonočného barančeka, ktorý je veľmi jednoduchý a to cesto sa dá použiť aj na prípravu rôznych báboviek alebo podobných sladkých vecí. To si tiež ukážeme dnes. To si ukážeme tiež. Potrebujeme hrnček, do ktorého budeme všetky suroviny dávať. Dva hrnčeky polhrubej múky, hrnček práškového cukru, hrnček mlieka, pol hrnčeka oleja, jeden celý kypriací prášok, dva celé vajíčka, citrón, z toho budeme potrebovať iba strúhanú citrónovú kôru a nezabudneme ani štipku soli. Na vymazanie formy potrebujeme trochu masla a múku. Takže je to úplne jednoduché hrnčekové cesto. Tak, presne tak. Takže máme tu múku, ktorú trošku posolíme. Pridáme práškový cukor. Začíname sypkými. Všetkými sypkými prísadami. Kypriací prášok do pečiva. Ktorý je vlastne celý, celé balenie kypriaceho. Celý sáčok, áno. Poriadne premiešame. Ja ti do tejto sypkej zmesi, ak môžem, postrúham jeden citrón, ktorý sme samozrejme kevkou poriadne vyčistili, vydrhli, osušili a nastrúhame citrónovú kôru. Teraz pridáme dva celé vajíčka. Takisto ich premiešame. Áno. Vajíčka sú symbolom Veľkej noci. Vieš prečo, Milotka? Neviem. Vajíčka znázorňujú ako zrodenie života. Preto sú symbolom Veľkej noci, lebo vlastne tá Veľká noc sa snúbi s príchodom jary. A preto sa tie zvyky tak pospájali a aj preto sa tie vajíčka vlastne zdobia, že je to symbol toho prichádzajúceho života na jar. Teraz pridáme olej. Tak. A rovno pridáme aj mlieko. Mlieko. Aby to bola taká vlažnejšia konzistencia. A teraz vypracujeme cesto. Poriadne, aby neboli hrudky. Ak by chcel niekto urobiť si takého tmavšieho barančeka alebo zajačika, tak pridá ešte dve lyžice kakaového prášku. Tak, presne tak. On by sa dal v podstate urobiť aj taký dvojfarebný ako bábovka. Áno, presne tak. Alebo namiesto citrónovej kôry použijeme mletú škoricu a budeme mať takého škoricového, voňavého barančeka. Áno, že tie príchute sa tam dajú rôzne miešať. Treba to poriadne vymiešať, aby tam neostali hrudky. Tak, presne tak. Ale ide ti to veľmi dobre, takže už to za chvíľočku bude. Ja si to u teba vyskúšam takto na nečisto a potom doma to budem. Presne tak. Absolvovať už. A teraz zoberieme formu. Ja mám takúto. Vybrala túto, ale ešte ja by som ukázala, že sa môže použiť aj táto takáto bežná forma. Buď silikónová, alebo keramická, alebo taká ťažká hlinená. Na takéhoto veľkonočného barančeka ale budeme potrebovať celé cesto. A ja som si vybrala takúto formu, z tohto cesta spravíme dvoch takýchto veľkonočných barančekov. Ale my nebudeme robiť dvoch veľkonočných barančekov, ale urobíme iba jedného veľkonočného barančeka. A z tej druhej polovičky vyčaríme pre šibačov veľkonočné mafiny. Tak na tie sa veľmi teším. Aj ja. Tenučkým filmom potrieme formu
Úplne stačí jemnúčko, nie veľa. Keď pečieš, aj v inej z týchto foriem vždy potieraš maslom? Vždy. Aj silikónovú formu, keď používame, tak aj tam trošku treba použiť maslo alebo olej. Trošku posypeme múkou. S rukou to normálne posypaš? Môžeš. Aj po papieri, či len takto? To. Takto pripravenú formu. Teraz nalejeme cesto. Pomôžeš mi? Áno. Budem ti liať a ty mi povieš, že kedy stačí. Dobre. Tento recept je skutočne jednoduchý. Áno. A ideálny, keďže Veľká noc, veľkonočné sviatky sú rodinné, tak môžu starí rodičia alebo maminy s deťmi piec. Dobre, Zuzka? Dobre. Určite by to zvládli aj deti. Určite áno. Určite také áno. Väčšie deti kľudne takéhoto barančeka upečú aj sami. Tak, presne tak. A takto pripravený baranček šup s ním do rúry. Poďme na to. Pripravenú rúru otvoríme, predhriatu. Rúra je predhriata na 180 stupňov. A sledujeme. Kým sa nám baranček upečie, tak my si pripravíme z tej druhej časti veľkonočné mafiny. Budeme potrebovať takéto veľkonočné košíčky. Zuzka, teba poprosím, aby si do každej mafinovej dierky dala po jednom košíčku. Pokiaľ by sme nemali takúto formu, tak môžeme košíčky, ale vtedy použijeme aspoň dva košíčky a dáme, aby bolo pevnejšie, aby boli pevnejšie, dáme na klasický plech. To cesto budeme lyžicou dávať do pripravených košíčkov. Nebudeme dávať úplne plné, ale skôr do takých dvoch tretín. Tým, že to cesto vlastne sa ešte podvihne tak. Tým pečením, tak to úplne stačí. Presne tak, lebo je tam ten kypriací prášok, takže on nám cesto prekyprí a nadvihne. Si môžeme, Milotka, pridať do takýchto mafiniek rôzne ovocie alebo oriešky, tak ty pridáš? Ja pridám hrozienka. Ovocie môže byť samozrejme čerstvé, je to na každom. Presne tak. Môžeme pridať sušené alebo čerstvé, ako hovoríš. Môžeme nasekanú čokoládu, hrozienka. Môžeme pridať strúhaný kokos napríklad. Aj kúsky tvarohu, už som aj také mafinky jedla. Presne tak. Môže tam byť čokoládu. Ale tak, že dáme lyžičku cesta, potom dáme tvaroh a zalejeme cestom. Áno. Tak. Takto pripravené mafiny, s nimi už iba do rúry. Opäť 180 stupňov, sledujeme, ale určite tých 30 minút budeme potrebovať. Približne. Baránček je upečený. A teba, Zuzka, poprosím. Vymeníme za mafinky. Tak. A pečieme. Teraz dáme barančekový očka. S klínčekou, z voňavých klínčekov. Ale môžeme použiť pokojne aj lentilky, ak ich nezjeme. A prilepíme medom. No a nesmieme zabudnúť ani na ňufáčik. Tak, výborne. Použijeme ešte, každý veľkonočný baranček musí mať aj stužku. Takže akú stužku použijeme? Zuzi, budeš ty oranžovú. Dobre. Tak poďme mu uviazať fešákovi ešte mašlu. Tak ako mašla patrí na korbáč, tak patrí aj na barančeka. Tak každý veľkonočný, správny veľkonočný baranček musí mať aj mašlu. A posypeme práškovým cukrom. Aby bol pekný biely. A veľkonočný baranček je hotový. Baranček je súčasťou, ako sme spomínali, tradičných kresťanských sviatkov Veľkej noci. Áno, je to jeden zo symbolov. A takéhoto veľkonočného barančeka sme si práve spolu upiekli. Takže nech sa vám takýto veľkonočný baranček vydarí a kopec radosti pri jeho pečení.
Mafinky sme si vybrali, krásne sa nám upiekli. Tieto sú naozaj také veľkonočné, tie hrozienka tam svietia. Už sú ozdobené. Mafinky, buď ich posypeme iba práškovým cukrom, alebo si ich môžeme pripraviť tak trošku veľkonočne. Urobíme si nejakú plnku, ideálne je z masla, z mascarpone, alebo sladké kondenzované mlieko, ktoré si uvaríme a potom vyšľaháme. Tie možnosti sú rôzne, závisí od každej gazdinky, môžeme tam pridať uvarený puding, každý, čo má rád. Želáme vám veľa smiechu, na Veľkú noc len potechu, v pondelok veľký zhon, ženám šibačov plný dom, krásne veľkonočné sviatky.